išiel asi, že? Určite, určite. Podstatne nie. Sa vrátime, budú vyspatí, zobudíme ich, možno zase po jednom skúsiť aj tak chodenie bez remenia, že aby sme to správne zase ich učili. No? Lebo jak majú domov merané, sa udeje No, že to sú, hovorím, to sú veci, ktoré vy musíte psychicky vydržať. A to málo kto, hovorím, že málo kto nechce robiť so psom nejak, alebo si myslí, že však to nie je potrebné, je to potrebné. Toto ja musím zvládnuť, lebo neviem ho presvedčiť, aby sa na mňa proste pozeral. Vtedy dostane odmenu, keď sa na vás pozrie. Aha, no tak to je začiatok. Vtedy, keď ja potrebujem, aby sa na mňa pozeral a chcem to, tak ja ho musím naučiť, že vtedy dostane odmenu, keď na mňa pozerá, no. Nie vtedy, keď na mňa nepozerá. A on mu nedáva hlasové povely, keď sa otača, že? My nesmieme. My nesmieme dávať hlasové povely. Hlasový povel je jedine na začiatku cviku, na začiatku cviku, alebo keď meníme rýchlosť chôdze a tak, ale ináč nesmie byť. A teraz vidíte to, čo som vám hovorila. My nikdy v nácviku neodvolávame psov, hoci na skúškach a na pretekoch musíme odvolať z odloženia zlahu psa, lebo to bolo odloženie zápochodu. O tom to je. A toto sú detaily, ktoré ja sa vám snažím vždy vysvetliť, že proste to není len o tom, že ja naučím. Psov k nohe, základný postoj. 15 minút sme tam stáli. 15 minút sme nerobili nič, nikto. A nedovolili sme si povedať pol slova tomu inštruktorovi. Nedovolili. A po 15 minútach povedal, fajn, zbalte si psov, vyviažte, máme prestávku. Áno, on už potom akože tie nohy, si láhnem, ale už ho teraz dávam na scénu, sadaj. A ja teraz už dávam pozor na to viacej. Čiže o tom toto je. A u nás je ešte najhoršie to, že my nemôžeme mať naučenú zostavu. Áno, tak jak športiaci. Oni majú tú zostavu stále rovnakú. Kdežto my, keď prídeme na skúšky alebo na pretek, my si losujeme 8 prvých cvikov. Čiže vtedy pri vysielačke pes nesmie byť v odložení, áno. Ale či ja budem mať aport voľný prvý, alebo budem ho mať šiestý, alebo odloženie v sede bude prvé, alebo chôdza bude prvá, to nikto z nás nevie. A jaký najmladší psi chodia na takéto skúšky? Dvojročný? Lenže to rozfúka práve, že môže to rozfúkať. No, tak trešný hlava, jak Roman povedal, to bude prstať. Než mne Roman dal takú tabletku, nejaký neviem čo, tabletku proste proti bolesti a mi to pomohlo. Ono je to na všetky bolesti. Aj na menštruáciu, na bolenie hlavy, proste všetko. No. Mňa ráno, keď som sa zobudila, bolela hlava. Toto je tá rýchla chôdza, áno. A toto je pomalá chôdza, aby ste mali obraz v tom, čo je pomalá chôdza, no. Toto je pomalá chôdza. Náhodou, pomalá chôdza som potrebovala Arturovi celkom dobre ide. Aj Andy, na nejaký zaradíš ma ideme pomaliť, ale zasa mi tento týždeň mi zasa celkom. Ale dobrý. No, som zvedavá teraz. No, musíme sa popozerať na tie videá.
Vieš, lebo takto v rýchlosti... Už viem, čo nahrávať. Tak Však to bude aj na internete, nie? ale tam už budú len dobré veci, vieš, zastrihané. Tam nebude určite to, že keď som tak bol blbý jak psi, alebo čo. Ale všetko dostanete, ako aj nezastrihané filmy dostanete vonom. Nie, No, teraz to už bolo dobré. Au! No. Myslím si, že skôr otočíte ramena. To je šikovnosť toho človeka, vidí. Ja tu súnem, taký to ako ja. No tak dobre. Iné zákopy, to najlepšie. Takže dlho.